Sladkosti budeme ich potom ochutnávať. Hej, Jednu po prinesieme druhej. ich tam. Čaute! Takže No, takže máme nové video. boli sme v obchode a kúpili sme sladkosti, snacky, ktoré na Slovensku nemajú. Takže máme tu týchto 3 Haribače. Haribo. Haribo tu najviac nemám. Potom sú tam také fejkové, ktoré sú kópie tohto. Áno. Potom máme čokoládu. Hej. Power 8 Orange. A potom máme takéto cukry, ktoré sú strašne tvrdé. Dobre, takže ideme na to. Dobre, takže ideme stať. To už Máš inak, rúžový cukrík. už inak jeme už asi tak deň, dva. A to je strašne dlho to trvá, kým to dáš, ale inak to je v pohode. Máme tu, takto to vyzerá v pohári. Oranžová šťanka. OK, tak ideme ochutnať. Tak na zdravie. Na zdravie. Dobre, taká. A, pohode. Toto je ten izotonický nápoj, spravedlňujem sa za výslovnosť, neviem ako sa to... Izotonický. Izotonický. OK, ideme na túto čokoládu. Hej. Dáme si iba trošku, lebo toto som platil ja. Dobre. Tak toto Viktor odlomil, dosť Hej. zaujímavo. A tak je to hrubá čokoláda, to je jedno, ako sa to máme. Dobrá. Je to taká čokoládová. This candy now. Pásiti, výborné. OK, takže ochutnávame. Veď vidíš, naberieme do misky. 2 vyberem. Random. Dobre. Vyzerá to takto. Taký proste, neviem, akoby pásik, niečo také, ako sú tie Haribo Fizz. Tak toto je veľmi podobné. No. Vyzerá to takto a vieš, že toto je ako pikovkou fosku. Na Slovensku som to nevidel, možno napríklad niekde v Bratislave, ale my dvami to zvolením tam to určite nebudú. Hej. Je to klasický cukrík. OK. Cukríky. 2 som vybral. Dobre. Tak. Máme tu jednu kolu a jeden takýto dudlík. Daj mi dudlík. Ja mám kolu. Klasický. Je to štipavý. Že neštipavý, kyslý. A Dobre. v pohode má dole takúto bielu penu, takú, hej. OK. And last Dobre, candy. Ja viem. Haribo Pixel. Like this. Preto sa to volá Pixel, lebo to vyzerá ako také pixely, že také štvorcové to. Hej. Takže Viktor mi už rovno zabral z ruky. Šikovný chlapček. Tak toto vyzerá. OK. Tým pádom sme mali všetko. Toto bola iba malá časť toho, čo tam bolo, reálne. Lebo tam bolo toho oveľa viac. Ale je tam podstatne viac tých vecí ako na Slovensku, lebo Slovensko je také zakrpatené.